Chudnutie. Rozoznajte dietné fakty od mýtov. Počúvate Plný rozumu, prvý slovenský kvízový podcast, ktorý otestuje vaše vedomosti a zároveň vás niečo naučí. Poďme na to. Otázka číslo 1. Nízkotučné potraviny sú vždy zdravšie než výrobky z rovnakej kategórie bez zníženého obsahu tuku. Po A. Fakt, alebo po B. Mýtus. Správna odpoveď je B. Nízkotučné potraviny nie sú vždy automaticky zdravšie než ich plnotučné verzie. Niekedy môžu byť plné chemických prísad alebo iných látok, ktoré môžu byť nezdravé. Zdravie potravín závisí od ich celkového nutričného profilu a nielen od ich obsahu tuku. Je preto dôležité čítať etikety potravín. Otázka číslo 2. Pri chudnutí nevyhnutne treba z jedálnička vylúčiť cukry a uhlohydráty. Po A. Fakt, alebo po B. Mýtus. Správna odpoveď je B. Vylúčenie všetkých cukrov a uhlohydrátov z jedálnička nie je potrebné ani odporúčané pre zdravé chudnutie. Dôležité je skôr zameranie sa na celozrnné produkty a komplexné uhlohydráty, ktoré poskytujú dlhodobú energiu. Otázka číslo 3. Jednou z najúčinnejších športových aktivít na spaľovanie tukov je vysokointenzívny intervalový tréning, známy ako HIIT tréning. Po A. Fakt, alebo po B. Mýtus. Správna odpoveď je A. HIIT tréning je forma cvičenia, ktorá zahŕňa krátke obdobia intenzívneho cvičenia striedané s krátkými obdobiami odpočinku alebo nízkej intenzity. Tento typ cvičenia je známy svojou efektivitou pri spaľovaní kalórií a zvyšovaní metabolizmu aj počas obdobia po skončení cvičenia. To môže viesť k rýchlejšiemu chudnutiu a zlepšeniu kardiovaskulárnej kondície. Otázka číslo 4. Pri chudnutí je dôležité rozložiť si denný príjem kalórií na 5 až 6 porcií. Po A. Fakt, alebo po B. Mýtus. Správna odpoveď je B. Rozloženie denného príjmu kalórií na 5 až 6 porcií denne nie je nevyhnutné pre chudnutie. Dôležitejší je celkový energetický príjem a zloženie stravy. Pre niektorých ľudí môže byť účinné jesť viacero menších porcií denne, aby udržali energiu a minimalizovali hlad. Pre iných môže byť účinné jesť menej často a v menšom počte porcií. Je dôležité nájsť jedálniček, ktorý vyhovuje individuálnym potrebám a preferenciám a tiež dodržiavať celkový energetický príjem v súlade s cieľmi chudnutia. Otázka číslo 5. Keď cvičím, môžem jesť, čo chcem a aj tak schudnem. Po A. Fakt, alebo po B. Mýtus. Správna odpoveď je B. Chudnutie je zložitý proces, ktorý závisí od mnohých faktorov, vrátane vyváženej stravy a cvičenia. Aj keď cvičíte pravidelne, nezdravá strava s nadmerným príjmom kalórií môže znemožniť chudnutie alebo dokonca spôsobiť prírastok na hmotnosti. Pre úspešné chudnutie je dôležité sledovať celkový príjem kalórií a zvoliť vyváženú stravu bohatú na ovocie, zeleninu, celozrnné výrobky a bielkoviny. Otázka číslo 6. Index telesnej hmotnosti, BMI, si vypočítate tak, že svoju telesnú hmotnosť v kilogramoch vydelíte druhou mocninou telesnej výšky v metroch. Po A. Fakt, alebo po B. Mýtus. Správna odpoveď je A.
Výpočet BMI poskytuje rýchly prehľad o tom, ako sa vaša telesná hmotnosť vzťahuje k vašej výške. Môže slúžiť ako orientačný ukazovateľ zdravotného rizika spojeného s nadmernou alebo nedostatočnou hmotnosťou. BMI však nemusí plne zohľadňovať rozloženie telesného tuku a svalovú hmotu a preto nemusí byť vždy presným ukazovateľom zdravotného rizika. Otázka číslo 7. Pri behu je možné spáliť aj viac ako 700 kalórií za hodinu. Po A fakt, alebo po B mýtus? Správna odpoveď je A. Množstvo spálených kalórií pri behu je ovplyvnené rôznymi faktormi. Patrí medzi ne intenzita a trvanie behu, hmotnosť a fyzická kondícia bežca či terén, po ktorom beh vykonávate. Beh je skvelou aktivitou na spaľovanie kalórií a zlepšenie celkovej kondície. Čím intenzívnejší je beh a čím dlhšie trvá, tým viac kalórií môžete spáliť. Otázka číslo 8. Dostatočný príjem čistej vody podporuje chudnutie. Po A fakt, alebo po B mýtus? Správna odpoveď je A. Dostatočný príjem vody je dôležitý pre správne fungovanie metabolizmu a môže podporiť proces chudnutia. Voda pomáha udržiavať normálnu funkciu tráviaceho systému a metabolizmu, čo môže mať pozitívny vplyv na váš energetický metabolizmus. Navyše, pitie vody môže vytvoriť pocit sítosti a zabrániť zameneniu smädu za hlad, čo vedie k lepšiemu riadeniu príjmu potravy a zníženiu kalorického príjmu. Otázka číslo 9. Vynechávanie raňajok automaticky vedie k priberaniu. Po A fakt, alebo po B mýtus? Správna odpoveď je B. Pre niektorých ľudí môže vynechanie raňajok viesť k neskoršiemu prejedaniu sa alebo k väčšiemu príjmu kalórií počas dňa. Raňajky môžu pomôcť udržať stabilnú hladinu energie a podporiť kontrolovaný príjem potravy počas dňa. Reakcia na vynechanie raňajok sa však môže líšiť medzi jednotlivcami a nie je to pravidlo, ktoré platí automaticky pre každého. A na záver otázka číslo 10. Príkladom vyvážených raňajok môže byť aj ovsená kaša s ovocím a proteínovým práškom. Po A fakt, alebo po B mýtus? Správna odpoveď je A. Ovsená kaša s ovocím a proteínovým práškom je skvelou voľbou raňajok, pretože poskytuje vyváženú kombináciu živín. Ovsené vločky sú bohaté na komplexné uhlohydráty a vlákninu, čo pomáha udržať stabilnú hladinu energie a podporuje dlhodobú sítosť. Proteínový prášok pridáva bielkoviny, ktoré sú dôležité pre svalový rast a opravu tkanív. Ovocie pridáva do jedla vitamíny, minerály a antioxidanty. Podcast Plný rozumu vám prináša lifestyleový online magazín Plný elánu.sk, kde nájdete zaujímavé články. Ak sa vám tento podcast páči, dajte nám odber na Spotify, zanechajte recenziu alebo sledujte Plný elánu na Facebooku či Instagrame. A teraz pustite si ďalšiu epizódu a preverte svoje vedomosti.